Z okna už sme to obdivovali, tak poď sa na to pozrieť aj zblízka. Lebo lepšie raz vidieť, Ako dvakrát počuť. Danielka, dobrý deň. Dobrý deň, Ale deň. teda musím vám povedať, že naša ríši je chladnejšia ako v Košiciach. Vítajte. To Dobrý sú deň. naši záujemcovia. Daniela je zástupkyňa firmy, ktorá toto stavia. Takže informácie z prvej ruky. Určite áno. V tomto prípade nás nebude zaujímať lokalita. Pretože teraz to vyskladáme tak, že pozemok by ste si na takýto dom museli vybrať vy. A uvidíme, čo to bude robiť s cenou, že koľko a aký priestor veľký finančný nám na ten pozemok zostane. Ale teraz sa najskôr dobre pozrite, lebo je to za mňa pekná moderná stavba. Určite. Veľmi fajn. S tým súhlasím. Chcela som sa opýtať, či to vie byť aj v inej farbe. Určite. Áno. Máme celý vzorkovník aj vo vnútri v hale. Vlastne povrchy, podlahy, steny, všetko si viete nakonfigurovať. Takisto tie zasklenia v kuchyni. Čo sa týka toho, čo striekame, máme celú paletu rál, takže si viete vybrať, akú farbu chcete. Áno, a ešte jedna taká otázka. Vedelo by to byť aj väčšie, menšie, dá sa to nejako namodulovať? Určite, keďže je to modulárny dom, vlastne tento je 6-modulový, je to jeden z našich dvoch najmenších. Vieme ísť až do 20 Najmenší? modulov. Áno, to sú... Dobre. Toto sú tie najmenšie stavby a vlastne moduly vieme k sebe pridávať dokonca aj po dokončení stavby, čiže ak sa do budúcna rozhodnete rozšíriť svoj dom, aj to vieme urobiť. Vieme ho rozobrať a presťahovať na iné miesto, ale je to stavba mobilná, takže ju viete aj presťahovať. A Danielka, toto je aký veľký dom? Tento dom je trojizbový. Áno. Vo vnútri v interiéri máme 58 aj nejaké drobné metrov štvorcových užitkovej plochy. Vonku terasa, čo je podľa mňa ďalšia miestnosť. V dlhých letách ju viete využívať, je ďalších 74 metrov štvorcových a máte integrované aj parkovacie státie, ktoré má ďalších 60 metrov štvorcových. Zvedaví ste, aké to je vo vnútri? Určite áno. Inak aj ja. Daniela. Nech sa páči, poďte ďalej. Bonus sme tentokrát vymysleli naozaj odvážny. Modulárny dom by mohol najskôr slúžiť mamine alebo aj Dominikovi, keďže je to moderná stavba. Je potrebné k nemu kúpiť ešte pozemok, ale do rozpočtu by sa mohli zmestiť. Trojizbový dom s terasou je v interiéri moderný a funkčný. Nech sa páči, vítajte u nás. Toto je tá teplota, ktorú máme radi. Vítajte v teple. Pýtam sa často na prvý dojem, ten ma zaujíma najviac vždy. No, prvý dojem je ako úžasný. A ja keď sa môžem opýtať, cítim, že je to krásne teplo. Ako to vlastne vykorujete? Tento dom má teplovodné podlahové kúrenie napojené na tepelné čerpadlo, plus tu máme vetranie centralizované s rekuperáciou tepla. Okná bezpečné? Okná sú veľmi bezpečné, pevné, trojskla, majú skryté zámky, takže skryté kovanie, aby sa k tomu zlodeji nedostali. Zatiaľ veľmi dobre. Neviem sa zorientovať v tomto dome, ale ja by som chcel tých 50 metrov štvorcových vidieť Nech sa páči. tak akože detailne. Tak začneme sem. Čo je tam? Ja by som začala od vstupu, ak chcete. A toto nebol vstup? To nebol vstup, to je východ na terasu, to je vlastne otočenie do vašej súkromnej záhrady, do pozemku, kde máte tú presklenú fasádu krásnu. Dobre. Vstup je z druhej strany. Dobre, tak my začneme, kde vy chcete. Nech sa páči, poďte. No vedte nás, Takže ukážte. toto je vstupná chodba s vstupom do kúpeľne a tuto je prvá spálňa. Ten dom je vzorový a keďže máme trošku málo miesta na pozemku, je užší ako v sériovej výrobe. Takže ono na každú stranu sa ešte o 20 cm rozširuje. Predstavte si, že tu máte o 20 cm viac miesta. OK. Ďalšia vec, ktorú sme sa rozhodli pri vlastných skúsenostiach, budeme inštalovať len posuvné dvere. A vlastne to je to, čo je zaujímavé na našom dome. My nerobíme žiadne priečky deliace, robíme vstavané nábytky. Že už máte vychytané všetko. Šúpacie dvere práve preto, aby nezaberali priestor? Presne tak. Aby si človek ich mohol pootvárať a vidieť celý šatník. Takže ja to kúpim s celou touto výbavou, to bude cena, hej? Áno. Záverečná, ktorú nám Áno. ešte nehovorte. Aj s touto postelou? Nie, hnutelný nábytok sme sa rozhodli neponúkať. Za prvé, pretože katalóg je široký, zákazník by si vyberal asi 200 ročia. A druhá vec je, že každý si chce naozaj zvoliť svoju posteľ, svoj gauč, svoje stoličky. Takže v cene, ktorú nám poviete na záver, je budeme mať čo? všetko okrem hnutelného nábytku. Dobre. Páči sa ti to? Páči sa mi to. Dizajnersky je to veľmi pekné. A tým pádom, že to má 50 metrov štvorcových, ma aj prekvapila tá veľkosť. Skôr ma aj zaujímajú tie ďalšie izby vlastne, či budú podobne veľké. No, vidíme ich.
Uvidíme. Celkovo. Ale keďže sme začínali v chodbe a oproti ja vidím, že je kúpeľňa, Áno. ja by som navrhol teda ísť takto, Áno. oproti, potom sa pustíme do toho domu. Dobre. Do kúpeľňa. Ďakujem. Okay. Rozhliadaš sa, točíš sa, Áno. všetko treba vidieť. Vítajte v našej najmenšej miestnosti. Je to kúpeľňa, ktorá je síce možno malá, ale poskytuje všetko, čo vám treba. Takže je tu toaleta, je tu pultík s množstvom úložného priestora, takisto za zrkadlom je úložný priestor. Máme veľkorysý sprchový kút, za dverami je schované aj rebríkové sušenie na uteráky. A môžem sa ešte opýtať, práčka a tieto veci by potom kde boli? My máme vonku v vstupnej chodbe okrem šatníkovej skrine ešte jednu schovanú skriňu, kde vlastne sú práčka a úložné priestory na práci, prášok a podobne. Snažíme sa využívať všetky priestory na to, aby boli schované, čisté zvonku, ale úložné a funkčné znútra. Zatiaľ, čo sme videli, sa vám to darí. Ďakujeme. Poďme ďalej. Navnímajme úplne všetko. Aj ovládanie, podľa mňa to je aj tá rekuperácia, aj to podlahové. Navnímajme aj obývačku ešte z tohoto pohľadu a uvidíme, čo nás čaká v tejto izbe. Čaká nás buď pracovňa, alebo nejaká malá izbička. Presne ako ste povedali, môže byť pracovňa, hosťovská izba, druhá spálňa, detská izba. Tu nás si môžete všimnúť, že máme okná osadené exteriérovými žalúziami. Tie si môžete vybrať na všetky okná, keďže toto je západná fasáda, my sme ich inštalovali len tu. A len, že či to je v základnej výbave. V základnej výbave nie, je to v all-inclusive výbave. Toto je exkluzív. Toto, čo vidíte, je all-inclusive. To znamená, že v cene máte všetky vstávané nábytky, dokončené povrchy. Môžete si vybrať drevotrieskový strop alebo fóliový naťahovaný strop. Máte v cene celú elektroinštaláciu, všetky svietidlá, technológie, čiže je tam tepelné čerpadlo, podlahové kúrenie, rekuperačné vetranie. Aj súčasťou je kuchynská linka so spotrebičmi a dokončená kúpeľňa. A pri objednávke vlastne toho domu, ako dlho by to trvalo vlastne celé postaviť? A ste hovorili, že toto je taký vzorový dom, tak sa chcem ešte opýtať, či vlastne sa dá aj tie izby spraviť tak, že každá by mala vlastný vstup a boli by osamostatnené tie izby. A tento dom je vzorový, presne ako hovoríte. A po objednávke tam trvá približne 3 až 4 mesiace, kým ho vyrobíme. Samotná montáž na pozemku trvá v tomto prípade 14 dní, maximálne mesiac, záleží na počasí a na dokončovacích prácach, aj na tom, akú výbavu si objednáte. Čo sa týka samostatných vstupov, a vlastne celý dom má nosnú konštrukciu len obvodovú. Vo vnútri sú 2 stĺpy, ktoré sú pekne schované v nábytku. Preto celý interiér vám vieme prispôsobiť na mieru. Ak chcete samozrejme vstupy samostatné, aj táto miestnosť má vstup na terasu, vieme namiesto otváravého okna osadiť dvere so zámkom, viete si vstupovať samostatne do tejto izby. Vieme základné veci, ja viem, že mohli by sme sa rozprávať ešte dlho, pravdepodobne to je na nejaké konzultačné hodiny v prípade, že by ste sa rozhodli. Mňa bude zaujímať rovnako určite aj vás, aj divákov, koľko stojí takýto dom, ale pozor, ja sa opýtam na tento vzorový, tak ako ho vidíme. To znamená tá plná verzia. V plnej verzii vzorový dom stojí 150 000 bez DPH, s tým, že v cene nie je zahrnutá montáž a doprava. Tu počítame konkrétne na konkrétny pozemok, aby sme vedeli, ako budeme potrebovať techniku, ako ďaleko dom dovezieme. Výhodou je, že nepotrebujete veľkú techniku. Nezakladáme na betónovú dosku, ale na zemné vruty, teda geoskrutky. Vďaka tomu ušetríte čas, peniaze, aj prenájom veľkej techniky. Panely sú malé, nepotrebujete obrovský žeriav a vďaka tomu vieme dom doviesť na 3 obyčajných kamionoch. Tento, ako ho vidíte, Takže to nemusí byť nejak extrémne drahé. Nemusí. A ak zákazník jedná rýchlo, my vieme dať aj nejakú zľavu. Určite sa tam dá dohodnúť. No, a teraz mi to vychádza asi takto. Dajme tomu, že tých 150 000. Plus DPH, koľko by to bolo z DPH? By som sa nepomýlil v rýchlosti. V podstate sme na necelých 200 000. Áno. A za 30 000 pozemok nekúpime. Nie. Ale v prípade, že by sme vedeli s tou DPH nieko robiť, tak tam už by bola celkom zásadná vec. Pretože za 70 000 už pozemok kúpime. Áno. Čo by inak znamenalo, že všetko to pripraviť a dajme tomu, že by sme vo výsledku boli niečo nad. Ale opäť treba posúdiť, čo za tie peniaze nad rozpočet
môžeš mať. Či to stojí za to? Moderný zariadený modulárny dom je kvalitné riešenie pre tých, ktorí chcú bývať bez starostí a rýchlo. Zaujímavá architektúra, zahŕňajúca exteriérové riešenia, ako je kvalitná terasa a pekný prístrešok, dobré technológie a pekný interiér sú ďalšími benefitmi tejto ponuky. Cena je na dnešný stav trhu s nehnuteľnosťami priaznivá.